Dnes si pripravíme syrové pagáče a kuraciu pečienku. Na pagáče budeme potrebovať kilo hladkej múky, 1 cesnak, 1 balenie pažitky, 2 kusy prášku do pečiva, cmar, maslo, cukor, sol a syr cheddar. Zhruba 40 pagáčov nás vyjde na 6,50. Najprv si nastrúhame dobrý vyzretý cheddar. Do misky si dáme najprv múku, polievkovú lyžicu cukru, prášok do pečiva a čajovú lyžičku soli. Nasekáme si 4 strúčky cesnaku. Pridáme ho do misky a okoreníme kajenskou paprikou. Všetko dobre premiešame. Rozpustíme si 2/3 masla. A kým nám maslo stihne vychladnúť, zmiešame ho s cmarom. Zmes prilejeme do misky a vymiešame cesto. Pridáme nastrúhaný syr a zapracujeme ho do cesta. Z cesta si robíme malé guličky a ukladáme ich na plech tak, aby počas pečenia mali kam rásť. Na záver si najemno nasekáme pažitku, kúsok cesnaku a premiešame so zvyškom roztopeného masla. Toto použijeme na potretie pagáčikov. Takéto pagáčiky sa nám výborne hodia ako príloha k veľmi zaznávanému, ale vynikajúcemu jedlu, a to je kuracia pečienka. Budeme potrebovať pol kila kuracie pečienky, 1 cibulku, 100 g masla, 2 deci mlieka, 1 plechovku šampiónov, 1 polievkovú lyžicu solamilu, sol a opäť kajenskú papriku. Najprv si nadrobno nakrájame cibulku. Pečienku si pekne očistíme a nakrájame na menšie kúsky. Roztopíme si maslo. Pridáme si cibulku. Šampióny. A to najdôležitejšie, pečienku. Počas varenia všetko pravidelne premiešavame, aby sa nám pečienka urobila rovnomerne a natiahla do seba všetky chute. Keď máme pečienku takmer hotovú, posypeme ju troškou kajenskej papriky. Všetko premiešame. Trošku dosolíme a pridáme solamil. Podlejeme trochu mlieka, necháme zhusnúť a môžeme podávať. Prajem vám dobrú chuť.